Žiarske pohronské osvetové stredisko pripravilo počas letných prázdnin 4 turnusy letnej školičky. Aj toto leto sa lektori žiarskej osvety tešili na deti, ktoré majú vzťah k remeslám či umeniu, aby pre nich v rámci letnej školičky pripravili program na polovicu prázdnin. Oproti minulosti, kde sme preferovali remeselné techniky, tohto roku sme sa rozhodli v 4 turnusoch vystriedať viacero tematík. A to je výtvarná tematika, tematika enviro, športové hry majú deti, niečo z rozprávok, niečo z umeleckého čítania, čiže rôzne témy, ktoré si myslím, že deti zaujali, pretože sú pestré pre nich a zaujímavé. Deti sa spolu nielen zabávali, ale aj hrali, tancovali, tvorili či písali. Počas posledného turnusu sa pod vedením známej žiarskej výtvarničky Jolany Palajovej venovali aj kresleniu. Snažíme sa požiadať o spoluprácu našich neprofesionálnych umelcov, s ktorými pracujeme celý rok, aby odovzdali zo svojho umenia deťom. Zdá sa, že deťom sa to páči. Pozreli si výstavu Jolky Palajovej, povyberali si obrazy, ktoré sa im najviac páčia a teraz deti malujú. Výstava bola veľmi pekná, strašne krásne to bolo a najviac sa mi páčil obrázok, kde bolo more a vtáky tam leteli nad a bolo farebné nebo. Vidím, že oplatí sa malovať, lebo niekedy človek rozmýšľa, že či mám, či nemám, ale asi mám, keď sa vám to všetkým páči. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi sa mi táto školička páči, pretože ja mám rád vytváranie všelijakých vecí a páčia sa mi aj tie veci, čo namalovala tá teta, pretože sú proste pekné. Mne sa veľmi páči workshop a robíme tu teraz také veci, že vyrábame šeličo, kreslíme teraz takú vázičku vedľa loptičky a musíme to nejak takto nakresliť. Mali sme tu aj včelára, ktorý porozprával o včielkách, o prírode. Mali sme tému vtáčikov, kde sme počúvali zvuky vtáčikov a snažili sme sa v deťoch pestovať vzťah k prírode. Takže myslím si, že rodičia, ktorí dali svoje deti a dôverovali nám aj tohto roku, myslím si, že môžu byť spokojní, pretože máme pocit, že aj deti sú spokojné. Deti počas letnej školičky mali zabezpečený pitný režim. Desiatu si síce nosili z domu, ale obed, ktorý zabezpečovala osveta, bol pre nich prekvapením, na ktoré sa vždy tešili.